Tak neviem. Where the fuck am I? Ja som bol hentam, ne? Tuto predtým som bol. Mi bomba! What the... Takže hovno vidím. Ale... Ty mesiac. Bombotka... Ty Galaxy. Galaxy Phone Z Flip. To idem prvýkrát. Čap dvere. Nie, nie zase. Nie. Že nemáme tam jednotný smrad. Počkaj, let me cook, dám. Flashback. Nemáme tam miesto, ty strap. Počkaj, čo to? Počkaj, ne. Počkaj, let me cook. Ja to skladám. Dobre, ja to zrežem. Na plech. A z tých plechov budeme robiť bejsku, lebo tie sa ťažko zháňajú. A? 400 je gameplay. End of flashback. To na železo. Ne, železo. Na bejsku. To budem potrebovať, teraz sa to tam bude hodiť. Dobre, ideme do Northwest Airfield. Tak žúrte. Dám ti tam marker, takže že... To si klip, nemám sa to potom mohol zneužiť. A few moments later. Dej mi žltý sapresor a nemám moc akože zbranie na to. Že máš dvě, Marko. A ja ti jem... Máš lepiac? Mám lepiac odpad. Počkaj, to niekto strieľa. Hej, hráč. Kde? Ja som tu niečo počul. Ticho. Ticho. Počujem ho. To si ty. Down, je down. Jo. Kamenek, hľadaj auta. Aha, stromka. Není. Akože je pravda. Ja len nepočúvam, toto volá auto. Vidím auto. Vidíš, hen toto. Či toto bolo? Koľko máš hodín na tejto hre Partizán? Nepýtaj sa. What? LeBron James. Scream if you love MLG. To je X krát. Ali ne rade akože opušilo, bo tam sa potom že hackery alebo niečo také. Zbraň, ona je fue. You redeem the card. Why would you redeem? Sir, please do not redeem the card. 360. A bratu Fajmanik začne strieľať, keď robím 360. Kebab, nezabil si teraz niekoho, alebo tak, respektíve nenokol si niekoho. Ty si smrad. Yes. Shut the fuck up! Thank you. Tu môžem dať, že kombajn? Alebo kombajn. Alebo kombajn. Kombajn ako traktor aj. Well, what the hell? Počkaj, pozriem. Ja nechcem furt počuť, vieš. Kamoško, ja drbne z tohoto prísam, ja som zamotaný, som tu niekoho v záhrade. Kámo, mohli by tu nejakú bránu otvoriť. Ale narýchlo. Kamoško, nemôžeš nastúpiť, že ne? Au! Oni sa strelajú! To sme my. Ja sa bojím. Prosím. Nastupuj. Prečo som...
O čo som staknutý? Kedy prestane noc, prosím, O, ty povedz si bol mi. ťažký, kámo, videl si? Videl si to? Ty si bol ťažký. Jak môžem otočiť item? Lebo to je také blokové Medzerník, proste. medzerník. Space. Space. Ty si taký, že ďakujem. Tu koľko je? 4. How many n***ers are in my... Sorry, nepúšťam mŕtvych dovnútra. Kto chce motikov na gambu? Nasadám! Počkaj. Stoj! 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 Ty dáme na ňu nasadnú! Dobre. Dobre, ja chcem refund. Ja chcem refund. Spomal, veď sme v meste 40-ka. Moments later. Dvere na stopku. Stopka dvere. Jo, Okej. jak som ju zrazil. Bro, stop! Školská zóna, zrazíš nejaké dieťa. A teraz naraz. Jo, aj som na neutráli. Opa. Kamo, ale veď spomal, veď premávka, pozor, auta všade. Oh, fuck! Damn, prosím, toto sú serpentíny, toto nedáš. Toto nie sú Je ti zle? serpentíny. Už ti je zle? Máš motion sickness? Sa dogrca, motion sickness, čo si? Ne. What? To ešte nejdem rally, tento mod. Ideš veľmi skromne. Ne. What? Bro, ale ty ideš cez vidiek, čo robíš? Ne. Ne. Oni idú. Lebo toto není možné. Toto už... Chápe oči! Damage, mne to vybuchne v ruke? Ja ti neverím. Áno, vybuchne. Dobre, povedz mi, jak mám dať jednotku? Nehovor mu to, kámo, ja nechcem, aby riadil. Pos! Get out! Lepšie sa, lepšie byť stále vo first person, aby sa na to naučil. Hey, this man just I don't wanna do this no more. What the What? fuck? What? What? Kámo! Znovu od Mitrovsku, toto je prvé mesto, kde všetci prídu. Praso! My sme... Zahrajme si nejakú hru v aute. Meno, mesto, zviera, vec, jak sa to hrá, som zabudol. No, ty si meno, ja som zviera a Martin je gesto. What? Tongue. Pošteklím ti prostatu a hneď bežíš ku mne. On ide ku tebe! On ide... Cállate, vieja culia. Aj, No zabiť. What the fuck? A ten Marko, kebyže komentátor. Kámoško, tak ja neviem čo bolo hen tam, ale asi výmol. Výmoj. Slovenské cesty teda. Come on sir, let's get in the car. Octagon, that's Mike Tyson there, no? Yes sir. I fought in Octagon with my wife. He won. You beat your wife. That is not... Yes, I beat my wife on daily basis. Oh no! I'm in the ghetto with everybody knows. From the yacht to the such to the wrist to the mule, yeah, I'm edging in a Daj ma už do toho videa. Jaj, už som tam? Tak na budúce hovor skôr do pice. No, zdár. Takže, pamätáte, ako nám rajdli base? Tak nám aj auto ujebali. No, a takto sme ho 3 dní pred Vibe servera našli. Ja, Vietnam! Čo je toto? Počkaj! Yo, why you stop? Píp, píp. Beep. The animatronic characters here do get a
Desider plachta. Kamonec? Počkaj, ja to dám dole, počkaj. Dávam dole, skryte ma. Is this Desider plachta? Oh my... Aha, That's our car! To je naše auto. to je vaše auto. car, mate! That's our car! Wait, počkaj. So we can borrow. A few inches later. Čo hráme Fortnite? Navko. Jaj, dobre. Bro, blinker, no, you need to give a blinker. Turn You signal. fucking woman! Turn signal, woman. Išli sme potom na Northwest Airfield a zobrali sme si odtiaľ ďalšie autíčko, ktoré zvukom pripomínalo helikoptéru. Say what? Pozor, vrtuľník! Inak reálne to tak znie. Cítim sa ako Fast and Dobre. Furious. Veď toto auto ani není dobré, veď ono je iba hlučné. Inak reálne. Pozor, tu bude taká drastická zákruta. Jaká trubíš, Je mi Zubaro? jedno. Idem rovno. Ty mi z auta! Opa. Oh shit, oh shit! Nech ty mi z auta. Je pozor, to bude drastická zatačka. Ty, jak to driftol. Paráda. No? Shake that ass. Shake that ass. Oh fuck! Ah! Bro! Som robil flipy! Do a backflip! Ja mám trošku také... Bombochra! Ja mám ešte 39. To čo je? To klipni, to chcem vidieť z tvojho pohľadu. Tak toto tiež kúpnem. To sa učil na Forze. Aha, učil si sa na Forze, hej? Opa, skok. Ďalší.